Je tu ďalší diel série Rondogo quiz, presnejšie Rondo quiz, pretože česká verzia je iná ako slovenská. Mám 5 životov, žiadne ovplyvnenie, žiadne nápovedy. Bytosti temnot boli mozkožrúti. Ako sa to volali po česky, mozkomorové? Dáme mozkomorové. Dementory. 5. 4. upratovanie, 6. 7. oprava. 5. 4. že by z toho 5. písmeno 2, 4, D, D. A 6. 7. DR. Linecké cesto podľa mesta Linec. 5 životov. Video asi nebude dlhé, samé pre mňa nové otázky. To je Irán, takže Teherán. Úplne prvý mobilný telefón 83. Nokia alebo Siemens, dám Motorola. Motorola. Aký to bol rok? 83. prvý mobil. Ovocie. Karambola. Čo to je? Mochyne. Slovenský názor asi je nejaký iný. Jiží Pavlenka je. Futbalový útočník založený. Dáme útočník. Je to brankár. Jiží Pavlenka je brankár. Už len 3 životy. Baku, Azerbajdžan. Najstarší dochovaný kamenný most v Písku.